Čau Miki, ty si Slovák, Róm alebo Maďar? Čau, určite v prvom rade som Európan a ďalej určite som Maďar, Róm, ale aj Slovák. Vyrastal som v rómskej rodine, maďarsky hovoriacej rómskej rodine, ale samozrejme na Slovensku. Takže pre mňa všetky tie hodnoty, tradície týchto všetkých troch komunít sú veľmi dôležité, ale na konci dňa sa prepájajú do hodnot európskych. Ale nevyrastal si v prostredí takom tom stereotypnom rómskom, ako sú osady, ktoré často sú prezentované na Slovensku ako rómsky kontext. Vyrastal si normálne v majoritnej spoločnosti. Ako to ovplyvnilo tvoj život? Neskutočne silne. Pochádzam z južného Slovenska, tým pádom som ako keby vyrastal viac menej tej maďarskej filozofii. Samozrejme, vždy sme vedeli, že sme Rómovia, počúvali sme rómskú hudbu, jedli sme rómske jedlá, praktizovali sme nejaké naše rómske tradície. Ale je to tak, nepochádzam teda z osady, takže vždy som mal ako keby tú možnosť viacej nasávať z toho môjho okolia. Takže som viacej prichádzal do kontaktu s tou maďarskou menšinou, ale aj tou slovenskou, cez ktorú som mal možnosť sa dostať aj medzi tie európske. Sú Rómovia diskriminovaní na Slovensku? Myslím si, že Rómovia sú diskriminovaní na Slovensku, ale dnes je to podľa mňa že veľmi sofistikované. Tá diskriminácia prešla do takej úrovne sofistikovania, že dnes už ti nikto nepovie, že ty špinavý cigán, ale proste urobí všetko preto, aby si to pocítil. Hej, že veľmi často, keď pôjdeš alebo ideš lekárovi, tak sa ti stane, že s tebou tí ľudia sú hrubí, nechcú sa s tebou rozprávať, nepustia ťa do tie ambulancie, alebo robia všetko preto, aby si fakt tú diskrimináciu pocítila na vlastnej koži. Takže dnes podľa mňa tá diskriminácia je úplne o niečom inom. Veľa sa prenieslo aj do toho online priestoru a ľudia ako keby si už viac dávajú pozor na ústa, ale tie činy hovoria o sebe. Je to dobrý vývoj? Je to podľa teba prirodzená cesta skultivovania národa, ktorý možno v nejakej ére považoval takúto formu rasizmu za normálnu a učíme sa mať iný jazyk voči tým rôznorodným komunitám, ktoré máme na Slovensku? Alebo stále to máme v sebe zakorenené a iba sa tvárime, že sa kultivovanejšie o tom rozprávame, ale pritom stále sme rozdelení? Určite to nie je cesta, to nehovoriť na plnú hubu, že ty špinavý cigán, ale dať ti to úplne pocítiť. Takže určite si myslím, že stále máme čo robiť na Slovensku preto, aby sme zájomne vnímali tú našu ako keby odlišnosť a to všetko, čo nás spája. Takže nemyslím si, že sme na tom dobre. Tá diskriminácia z tej priamej diskriminácie prešla do niečoho nepriamého. A je to v podstate podľa mňa to isté. A je tu teraz stále obrovská cesta pred nami, aby sme priniesli naše komunity k tomu, aby sa začali spolu rozprávať, spoznávať sa. A to je tá cesta podľa mňa, ktorá tú diskrimináciu jedného dňa zastaví. Ty si zdravotnícky pracovník a v nejakom momente si sa rozhodol špecializovať aj na otázky rómskych komunít. A pre mňa je veľmi zaujímavé spoznávať bližšie tú tvoju cestu, akým spôsobom vlastne sa formujú tie naše identitné a kariérne cestičky v živote, lebo ako si hovoril, neboli to úplne vody, v ktorých ty si plával, keď si bol malý, že by si vyrastal v tých rómskych diskriminovaných komunitách a potom si nejakým spôsobom začal to zažívať a rozhodol si sa pustiť do týchto tém. Povedz, ako to bolo u teba, čo si zažíval v tom kontexte nemocníc, kde si pôsobil, ako sú Rómovia a Rómky alebo akú majú dostupnosť k zdravotnej starostlivosti Rómovia a Rómky na Slovensku, pretože si povedal, že toto si vyžaduje nejakú špeciálnu angažovanosť zrovna od teba. Hej, ja som svoju kariéru začínal ako zdravotník, teda už počas vysokej školy na zdravotníckej univerzite som teda pôsobil v nemocnici v praxi a potom teda po škole nejaký čas som strávil v klinike. Ale postupne som prišiel na to, že ten systém neskutočne zlyháva a zlyháva v poskytovaní zdravotnej starostlivosti aj voči Rómov. Bežne počas štúdia zdravotníka alebo študenta zdravotníctva je to bežná prax, že prvá injekcia sa pichá rómskemu pacientovi. Hej? Prvá operácia, pri ktorej človek asistuje, je pri rómskom pacientovi. Je to bežná prax slovenských nemocníc a bežná prax slovenského vzdelávania. A vtedy som si povedal, že do prčíc, kde sme, alebo čo potom príde, hej, že ako to bude postupovať. Samozrejme som videl, že veľmi často tí Rómovia a Rómky, ktorí prichádzali
do nemocnice, do ambulancií za zdravotnou starostlivosťou, tak proste museli čeliť diskriminácii, ponižovaniu, obmedzovaniu prístupu tej zdravotnej starostlivosti a keď sa im podarilo od tej zdravotnej starostlivosti sa dostať, tak ju dostali úplne fušeráckým spôsobom a dostali 20% toho, čo reálne mali mať dostať. Je to dôsledok toho skrytého rasizmu, ktorý máme v spoločnosti v kombinácii s úplne nefunkčným zdravotníctvom a nescitlivovávaním rôznych typov pracovníčok, alebo čoho je to? Je to podľa mňa, že obrovská masa problémov, ktoré teda spôsobujú toto na konci dňa. Samozrejme je to aj problém systému, ktorý je úplne nepripravený na prácu s ľuďmi z iných komunít a tu nemôžno hovoriť len o rómskych komunitách, ale dnešní zdravotníci vôbec nevedia poskytovať starostlivosť vietnamskej komunite, moslimskej komunite, že vôbec nie sme žiadnym spôsobom citliví a pripravení na to, že tu príde klient, ktorý bude potrebovať tú starostlivosť dostať rovnako kvalitnú, ale možno trošku iným spôsobom. A to je to, čo aktuálne sa venujem aj ako odborný asistent na vysokej škole, na Slovenskej zdravotníckej univerzite, kde sa venujem práve citlivovaniu budúcich zdravotníkov. No a my sme mali na Slovensku 11 splnomocnencov pre rómske komunity. Veľa peňazí sa na to minulo, veľmi veľa aj mediálnej pozornosti si zaslúžili a všetci sme si asi sľubovali od toho, že časť týchto problémov sa vyrieši. Čo sa stalo po ceste? Je to asi najväčší problém je práve v tom, že všetci v tom systéme, ktorí majú na starosti práve nejakú štátnu politiku alebo inklúziu Rómov, nechce si nikto ako keby pripustiť tú priamu zodpovednosť za tú inklúziu. Že na konci dňa by sa tie veci reálne doklepli tak, ako majú a tie veľké obnosy peňazí sa fakt použijú na správne veci. Takže ten zásadný problém je práve v tom samotnom systéme, že každý sa stráňa zodpovednosti. A treba možno aj pochopiť to, že úrad splnomocnenca je nejaký koordinačný subjekt, ktorý fakt má dávať pozor na všetky tie štátne rezorty, všetky tie ministerstva v tých jednotlivých prioritných oblastiach, aby tvorili fakt inkluzívne štátne politiky, aby na konci dňa fakt proste tí marginalizovaní rómske komunity mali prístup k jednotlivým službám zdravotnej starostlivosti, vzdelávanie na úplne rovnakej štartovacej čiare ako bežný Slovák, Slovenka. No a ten zásadný problém je práve v tom, že tie jednotlivé vyrovnávacie opatrenia, ktoré majú nejakým spôsobom priblížiť tomu človeku úplne vylúčenému z bežnej spoločnosti, tie pomáhajúce aktivity, pri vstupu do vzdelávania nejaký asistent učiteľa alebo pri vstupe do zdravotnej starostlivosti nejaký asistent zdravotný, tak tieto všetky ako keby podporné aktivity sú hradené do dnešného dňa od vstupu Slovenska do Európskej únie proste európskymi peniazmi, platenými projektami, ktoré majú svoju trvácnosť, svoju životnosť. No a ten najväčší problém je, že jedného dňa tie projekty končia a všetky tie pomáhajúce profesie, tie podporné aktivity proste vymiznú a vždy začína ten nový splnomocnenec alebo tá nová vláda s tým, že píšu sa nové projekty a nabíhame späť na tie veci. Takže žiadna systematickosť a tým pádom žiadny efekt. A to sa rieši dookola. Naša neschopnosť riešiť túto systematickosť a dlhodobú stratégiu z národnej úrovne, to je asi náš národný problém, s ktorým z európskej úrovne neviem, či nám niekto vie pomôcť. Aký máš názor na to, či je príležitosť z európskej úrovne lepšie uchopiť riešenie rómskej problematiky na Slovensku? Potom, ako 20 rokov sme svedkami všelijakých pokusov a programov a veľmi veľa minutých peňazí, kde podľa teba je ten háčik na to, aby napríklad v najbližšom 5-ročnom období sa to riešilo inak? To je to, čo prináša Volt. Vytvárame obrovský priestor na medzinárodnú spoluprácu, na európsku spoluprácu. My na Slovensku stále sa snažíme vyriešiť rómsku otázku alebo rómske politiky tuto doma krásne uzavretí sami v nejakej malej skupinke ľudí. Ale to, čo práve otvára Volt, je príležitosť, aby sme konečne fakt začali spolupracovať a možno aj prepojiť nových rómskych poslancov a poslankyne v Európskom parlamente, aby jednotne sa proste dohodli na nejakých hlavných prioritných oblastiach, ktoré teda budú mať chuť, záujem pretláčať aj cez Európsky parlament alebo spolupráci s Európskou komisiou. Takže chýba nám strašne to, že my doma vytvárame fakt veľmi často to koleso, ktoré už niekde beží. Je tu strašne veľa dobrých skúseností s prácou s rómskou komunitou alebo rôzne inkluzívne politiky, o ktorých my vôbec nevieme. A práve preto myslím si, že je na časti, aby sme začali spolupracovať, aby sme spolu robili na tých najväčších výzvach
ktorým čelí aj rómska komunita. No a aktuálne v eurovoľbách kandidujú 3 rómski kandidáti. Z toho 2 som hrdá na to, že kandidujú na kandidátke Voltu. Ten tretí je pán Polák, aktuálny europoslanec. Čo to hovorí o tom, ako vlastne na tejto téme záleží ostatným politickým stranám? Hej, myslím si, že do dnešného dňa strašne veľa tých rómskych teda kandidátov na poslancov Európskeho parlamentu nebolo. A myslím, že ten hlavný problém je práve v tom, že tí rómski kandidáti nedostali do dnešného dňa nejaký veľký priestor byť súčasťou nejakej politiky. A keď boli, tak proste bolo to podmienené práve tým, že jedného dňa prinesú nejaký obnos voličov. A to je to zásadné, čo si myslím, že Volt nerobí, je, že dáva fakt možnosť mladým odborníkom aj z rómskej komunity, aby teda boli súčasťou politiky zmeny, ktorú prináša aj Volt, a vytvárať fakt európske koalície, ktoré môžu fakt nakopnúť tú inkluzívnu oblasť aj na Slovensku. Do akej miery politické strany sa vyhovárajú na to, že tí kandidáti nie sú a talenty nie sú? Je to argument, ktorý často používajú v rôznych oblastiach spoločnosti ľudia, ktorí nechcú praktizovať politiky inklúzie a nemáme ženy, nemáme takých a takých kandidátov. U Rómov sa to častokrát asi tiež používa, že nemáme dosť talentu vychovaného na to, aby boli pripravení kandidovať do politiky. Čo na to hovoríš? Otázka je, že či tie politické strany potrebujú alebo chcú mať rómskych talentov v tých svojich stranách. To je veľmi zásadná otázka, lebo myslím si, že vzdelaných, šikovných a skúsených Rómov a Rómiek máme strašne veľa, ktorí teda dokázali veľmi efektívne a plnohodnotne plniť rolu poslankyne alebo poslanca Európskeho parlamentu alebo hociakú volenú politickú funkciu. Ale podľa môjho názoru stále nám na Slovensku chýba tá politická vôľa mať takého človeka, pripraveného, kompetentného, ktorý by dokázal reprezentovať svoju rómsku komunitu, ale byť aj dostatočne politicky responsívny na to, aby tie riešenia dokázal pretlačiť. Takže chce to aj politickú vôľu. A keď chodíme do tých osád a snažíme sa Rómom, Rómkam vôbec predstaviť eurovoľby ako koncept a pozvať ich k voľbám, čo je to, čo si ty odnášaš od nich, ako keby kolektívnu skúsenosť, ktorú majú s politikmi a s ich záujmom o to im naozaj pomáhať a nepoužívať ich iba na dodatočné hlasy? Samozrejme, aj veľmi často sme v komunitách a vnímam to, že naši ľudia sú brutálnym spôsobom naučení na tú schizofrenickú sociálnu politickú kultúru, ktorá proste dostala do tých rómskych komunít, a to, že ľudia sú naučení proste očakávať nejaké veci za ten hlas. Hej. Bežne ľudia sú naučení aj dostať 5 eur v vrece zemiakov alebo proste nejaký dar za účasť vo voľbách a vôbec nikto s tými ľuďmi nespolupracuje na tom reálnom význame, že prečo je fajn mať dnes v 21. storočí mať právo v demokracii ísť voliť. A prečo by bolo fajn mať práve zástupcu z rómskej komunity, ktorý reálne pozná tú komunitu, tie hodnoty, tú kultúru a práve aj tie problémy a samozrejme aj tie riešenia. Takže dnešná politika neskutočným spôsobom zneužila, až by som povedal, že znásilnila rómskú komunitu s tým, že ponúka veľmi rýchle, klamlivé, zavádzajúce a pseudosociálne politiky, na ktoré sa veľmi jednoducho dali alebo dajú nalákať ľudia v úplnej biede a mizernej biede. A to je to, čo my nechceme. My nechceme ľudí klamať, my nechceme ľudí zavádzať. My chceme, aby ľudia pochopili významu demokracie, významu ísť k voľbám a významu mať možnosti zvolenia si zástupcu svojej komunity. Tak povedz, prečo treba ísť 8.6. voliť? 8. júna by sme mali ísť určite voliť aj kvôli tomu, pretože každá komunita, si myslím, na Slovensku by mala mať v volených a vymenovaných pozíciách mať svojho zástupcu. Človeka, ktorý reálne pochádza z tej komunity, ktorý rozumie tomu, v akej situácii tí ľudia sa nachádzajú a ktorý reálne je schopný a odborne zdatný na to, aby ponúkol na európskej úrovni riešenia, ktoré môžu na konci dňa ovplyvniť životy bežných ľudí. Čo si z toho majú odniesť členovia iných menšinových komunít, ktorých je veľmi veľa, možno desiatky, stovky však? Nevie každý mať svojho politického zástupcu. Akým spôsobom vieme citlivovať politickú scénu na to, aby občania mali pocit, že sú videní, vypočutí a reprezentovaní, aj keď zrovna identitne sa nestotožňujú s tou danou identitou svojho politického zástupcu?
Áno, myslím si, že práve Volt môže byť takým politickým subjektom, ktorý má obrovský záujem a je odhodlaný byť práve hlasom všetkých menšín na Slovensku bez ohľadu na to, že či ide o národnostné, etnické menšiny alebo sexuálne menšiny. A myslím, že práve toto by sme mali tento potenciál aj Voltu využiť prospech to, aby sme mali alebo mohli mať svojho voleného zástupcu v štruktúrach Európskeho parlamentu. Čo teba ako mladého človeka primelo k vstupu do politiky? Musím sa priznať, že to je obrovská frustrácia a obrovský hnev na to všetko, ktoré musíme ako občania Slovenskej republiky prežívať a zažívať každý jeden deň. Myslím si, že politika má byť férová a má byť férová voči každému jednému predstaviteľovi svojej spoločnosti. Strašne mi vadí, že v tých rozhodovacích procesoch nie sú zapájané rozmanité komunity Slovenska, pretože si myslím, že máme obrovský potenciál byť súčasťou týchto rozhodovacích procesov a ovplyvniť ich a pozitívnych ovplyvniť. A ja som rada, že Volt v ostatných krajinách, kde je prítomný, už to robí, tak som šťastná, že to môžeme vyskúšať aj na Slovensku tento rok. Ďakujem. Ďakujem.